Nepribližujte sa k vozidlu. Počkaj! Čo to do pekla robíš? Utekám! Aby neprepásla svoju životnú šancu. To je tá štetka zo správ. Ty si v drogovom brlohu? Je ochotná zababrať si ruky a aj nohy. Najlepšia komédia tohto leta na ulici Po opici v žltých šatách. V piatok o 20:15 na Pluske.